Veľa rôznych žánrov, zaujímavý program a výborne naladení hostia. Tak táto kombinácia vytvorila na 6. reprezentačnom plese hotela Štefánik tú pravú atmosféru. 8. februára to naozaj na parkete žilo, ale kým sa hostia takto dostali do varu, čakalo ich tradičné privítanie organizátorov, ku ktorému patril uvítací prípitok, malý darček v podobe kvetu pre dámy a samozrejme fotografia, ktorá bude každému tento večer pripomínať. Moderátorskú taktovku mala po dvojročnej prestávke opäť v rukách Katka Brichtová. Vy sa už stávate takou moderátorskou stálicou tohto plesu. Prijali ste radi pozvanie opäť tento rok? Áno, musím sa priznať, že ma to prekvapilo, lebo ja som hovorila, tak ľudia sú zvedaví aj na iných moderátorov. Je dobre, keď sa to obmienia. Ale neviem, po koľkých rokoch som prišla veľmi rada opäť a tak som sa potešila, lebo musím povedať, že v tomto bare sme zažili veľmi pekné chvíle, veľmi dobre sme sa tu bavili a tu sú veľmi takí srdeční, pohostinní a príjemní ľudia, takže tešila som sa ako vždy na Mijavu. Televízia Mijava vás pozýva baviť sa spolu s týmito ľuďmi, ktorí sa naozaj bavia výborne, nálada je úžasná, tak sa poďte baviť s nami. Naladiť a inšpirovať sa mohli hostia hneď na úvod pri vystúpení mladých tanečníkov Dukly Trenčín. Dnes ponúkneme aj štandardný, aj latinskoamerický blok, ktorý sa bude skladať každý z 3 tancov. Začneme teda tým štandardným, vals, tango a quickstep a budeme pokračovať latinou, cha-cha, rumba a jive. Vy na tomto plese nie ste poprvýkrát. Aký by ste mu dali prívlastok? Prívlastok, veľmi príjemný ples, príjemnými ľuďmi, kvalitná hudba. Ja tiež súhlasím, naozaj veľmi pekné. Ich vystúpenie mnohých uvoľnilo a keď svoj program začali s doprovodom koncertného majstra Miroslava Dudíka, akordeonistu Rajmunda Kákoniho a klaviristu Igora Bázlika, Julia Jamrišková a Jan Babiak spievali spolu s nimi. Minulý rok som tu bola na 5. reprezentačnom plese ako hosť. Veľmi som sa bavila a v kútiku duše som dúfala, že si tu raz zaspievam a skutočne sa mi to vydarilo. Jedno z mojich prianí sa mi vydarilo a som tu dnes na 6. reprezentačnom plese ako účinkujúca aj ako hosť zároveň a veľmi si to vážim. Ako sa tu cítite? Ako sa vám tu páči? No je tu fantasticky. Ja už keď som prvýkrát videla už Mijavu samotnú ako mestečko, že je nádherné, že je čisté. Ľudia sú tu veľmi milí, prívetiví. Ja nie som až tak veľmi náročný človek a zažil som už veľa plesov, zažil som aj plesy, ktoré mali už takú tendenciu k ľudovej zábave, ale práve na tých plesoch som väčšinou objavil takú väčšiu spontánnosť, keď netvrdím, že na tých noblesných plesoch nebola. Ale keby som mal vyzvihnúť, každý ples je o atmosfére a je o ľuďoch. Akí sú tam ľudia a akou náladou na ten ples prídu a ešte dôležitejšie, akou náladou odídu. Ani tento rok nechýbala tombola s hodnotnými cenami a že mali hostia o ne záujem svedčil i počet predaných lístkov. Bolo ich neuveriteľných 1500. O zábavu na parkete sa starala hudobná skupina Butterfly Music Band z Nemšovej a i vďaka ním nálada postupom hodín gradovala a hosti neschladilo ani to, keď si išli von pozrieť prekvapenie večera, ktorým bol ohňostroj. No a keďže najlepším meradlom každého podujatia sú spokojní návštevníci, chceli sme vedieť, ako hostia hodnotia tento ročník. Veľmi pekne sú tu oblečené dámy aj páni, naozaj, pretože robila som aj iné plesy všelikde a toto je naozaj ples na úrovni. To hovorím so všetkou zodpovednosťou. Dobre pripravený, profesionálny, pritom srdečný, zábavný. Hlavne tak neskôr, už k polnoci a po polnoci. Veselý, keď je tombola, je to vždy veselo. Ako sa dnes večer cítite? No výborne, ako na plese. Keby ste mali povedať zo pár prívlastkov, ktoré podľa vás tento ples má, ktoré by to boli? Noblesný, kvalitný, príjemný, veselý a tak ďalej. Výborne sa cítim. Tento ples je jeden z najlepších, ktorý sa organizuje v meste Mijava, takže tu sa dá cítiť len skvelo. Ako sa dnes večer bavíte? Ja si myslím, že úplne úžasne. Je to tu veľmi
perfektne zorganizované na veľmi dobrej úrovni. Výnimočný, mijavský, parádny. Je to ples, ktorý sa koná na Mijave, ale je tu veľa cudzincov, ale je to naozaj príjemná zábava. Je velice príjemný, taký rodinný by som povedal. Vy ste už taká stálica tohto plesu. Prečo ho pravidelne navštevujete? No tak rád sem chodím, je to vlastne môj rodný kraj. Človek musí sa vrácať vlastne tam, odkiaľ kedysi prišli otcovia, starí otcovia aj do Bratislavy a ten folklór a celú atmosféru podbradlanského kraja donášali do Bratislavy a už sa stráca a my musíme, tí, ktorí sú pamätníci, chodiť sem a tu sa vlastne znovu nabiť tú batériu energie do ďalšieho života.